4. marec na rade sú krátke správy. Vitajte. Špeciálny predstaviteľ Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou Miroslav Lajčák sa dnes o dialogu medzi dvoma krajinami rozprával s premiérkou Annou Brnabičovou. Hovorili konkrétne o plnení predchádzajúcich záväzkov prijatých v dialogu medzi Belehradom a Prištinou a tiež o tom, ako podporiť Srbsko v pokroku na ceste k vstupu do Európskej únie. Lajčák včera hovoril aj s prezidentom Alexandrom Vučićom, kde vyhlásil, že členské štáty Európskej únie nemajú záujem na zachovaní súčasného stavu a že sú pripravené doviesť proces dialogu medzi Belehradom a Prištinou do úspešného konca, hneď ako na to budú obe strany pripravené. Lajčák po Srbsku plánuje ešte navštíviť Podgoricu v Čiernej hore. V rodnom meste Michaila Pupina v Idvore bol podpísaný protokol o pokračovaní vedecko-technologickej spolupráce medzi Srbskom a Spojenými štátmi americkými. Tento dokument podpísali minister školstva Branko Ružič a veľvyslanec Spojených štátov v Srbsku Anthony Godfrey. Tento podpísaný protokol sa vzťahuje na spoluprácu dvoch vlád, ale je podkladom aj na oveľa širšiu spoluprácu, umožní vedeckú a technickú spoluprácu medzi výskumníkmi a odborníkmi v rámci početných odborov, akými sú medicína, archeológia, meteorológia a ďalšie, uviedol po podpísaní dokumentu veľvyslanec Godfrey. Na Slovensku je situácia ohľadom koronavírusu horšia ako u nás. Za posledný deň bolo na Slovensku testovaných vyše 12 600 ľudí, z nich 2 800 malo pozitívne výsledky. Zaočkovaných prvou dávkou vakcíny je tam vyše 328 900 ľudí a už aj druhou dávkou 161 000 ľudí. Od 3. marca majú sprísnené nariadenia, medzi ktorými je napríklad zákaz vychádzať od 20. hodiny do 1. ráno. Občania nesmú vychádzať mimo okres svojho bydliska, platí to aj pre vychádzky do prírody. Ak sa kvôli práci prechádza z jedného okresu do druhého, občania musia mať pri sebe písomný doklad od zamestnávateľov. Ďalej od 8. marca sa do obchodov a v hromadnej doprave nesmie používať obyčajné rúško, ale musí sa nosiť respirátor FFP2 a od 15. marca bude tento respirátor povinný všade vo verejných interiéroch. Dôchodcovia a invalidné osoby môžu nakupovať v obchodoch len vo vyhradených hodinách a zvýši sa aj policajná kontrola, či sa tieto opatrenia dodržiavajú. A následne sa pozrieme, aká je korona situácia u nás v Srbsku. Za posledný deň bolo testovaných 15 769 ľudí, z nich 3 866 malo pozitívne výsledky. Máme údaje za posledné 2 dni, čo sa týka Starej Pazovy. Za posledných 48 hodín v našej obci pribudlo 47 novonakazených, čo je nárast oproti nedávnej minulosti. Momentálne je tu aktívnych 211 prípadov nakazenia, dozvedá sa RTV Stará Pazova z Ústavu verejného zdravia Sriemská Mitrovica. Pred COVID-ambulanciou v Starej Pazove sú počas celého dňa pacienti, ktorí čakajú buď na prehliadku alebo kontrolu. Ich denný počet prevyšuje 100. Z domu zdravia apelujú na všetkých občanov, aby prísne dodržiavali opatrenia, aby neboli ľahostajní, nech sa situácia ešte viac nezhorší. Znamená to nosiť ochranné rúška, dodržovať odstup, umývať si často ruky a nezdržiavať sa na miestach, kde je väčší počet ľudí. Očkovanie prebieha naďalej v dvoch smenách podľa zoznamu z e-úpravy, kde sa záujemcovia musia prihlásiť, aby boli na očkovanie pozvaní. Zákon o doprave, ktorý nariaďuje, aby deti do 5 rokov povinne sedeli v detských sedačkách, bol zmenený a rozšírený, lebo sa ukázalo, že je nedostačujúci. Deti od 4 rokov a deti vyššie ako 135 cm musia sedieť na podsedákoch, tzv. Boosteroch. Pri ankete v Starej Pazove respondenti vytvorili dve skupiny, tí, ktorí si cestovanie bez sedačiek nevedia ani predstaviť, a tí, ktorí ich nepoužívajú. Najmenšia pokuta za porušenie tohto zákona je 5000 dinárov, ak sa dieťa vezie na zadnom sedadle bez detskej sedačky, avšak pokuta môže byť aj vyššia, a to až do výšky 20 až 40 tisíc dinárov a 6 trestných bodov pre šoféra, napríklad vtedy, ak sa dieťa vezie vpredu na kolenách spolujazca. Asi najväčším priehreškom je, ak sa dieťa vezie priamo na kolenách šoféra, vtedy šofér môže ísť aj do väzenia minimálne na 15 dní, zaplatí pokutu 100 až 120 tisíc dinárov, dostane 14 trestných bodov a zákaz viesť motorové vozidlo v trvaní 8 mesiacov. Preto je potrebné rešpektovať zákon, a to nie len preto, aby šofér neplatil pokutu, ale hlavne kvôli bezpečnosti dieťaťa. Detská autosedačka sa kupuje v závislosti od veku dieťaťa, jeho výšky a hmotnosti.
Zožltnuté vrchy listov pšenice to je dôsledok ľadovej vlny bez snehovej pokrývky počas februára. Na území Staropazovskej obce boli rastliny bujné, boli zasiaté v optimálnom období a našťastie nedošlo k ich úplnému vymrznutiu, len čiastočne zamrzli zelené vrcholky, povedali odborníci z poľnohospodárskeho družstva Agroprom a Napredak. V následujúcom období sa budú oziminy druhýkrát prihnojovať cez zem a odporúča sa aj prihnojovanie cez listy, aby zostal zdravý aj koreň, aj zelená časť rastliny. Podobná situácia je v celom Srieme a kvôli aktuálnej situácii nie je dôvod na obavy. Zajtra si pripomíname Svetový deň modlitieb žien. Ide o celosvetové ekumenické hnutie, ktoré oslavuje tento deň vždy prvý v piatok v marci a začal sa sláviť už v roku 1884 v Amerike, keď sa tam kresťanské ženy v snahe pomôcť prichádzajúcim imigrantom spojili v modlitbe a v praktickej pomoci. Táto myšlienka nezištnej pomoci oslovila mnohých kresťanov na celom svete. Každý rok viac ako v 170 krajinách sa ľudia dobrej vôle oboznamujú so životom a problémami inej krajiny sveta. Tohto roku modlitby pripravujú ženy zo štátu Vanuatu a v Starej Pazove sa bude pri tej príležitosti konať modlitebné stretnutie zajtra o 18. hodine v evanjelickom kostole. Heslo pre rok 2021 znie: Stavajte svoj dom na pevnom základe. Volejbalistky jednoty sú len na krok od polofinále play-offa Superligy Srbska, keďže včera večer v Belehrade zdolali súperky Červenej hviezdy s výsledkom 3-1 po setoch 20-25, 25-21, 16-25 a 23-25. Druhý zápas štvrťfinále sa odohrá v Starej Pazove v sobotu a to družstvo, ktoré vyhrá, bude zaradené do polofinále. Zajtra už bude na oblohe menej slnka, viac oblakov, ale bude sucho a ešte pomerne teplo. Ráno len okolo 1 stupňa, cez deň sa teplota vyšplhá na 13 stupňov. Mierny vietor počas dňa zo západu, podvečer zafúka priamo zo severu. Počas ďalších dní ochladenie. A ešte blahoželanie k meninám. Dnes oslavujú Jadran a Adrián, zajtra Fridrich. Páni, veľa šťastia. Na dnes to bola bodka, prihlásime sa opäť zajtra.